Na samom prapočiatku bytia každého smrteľníka bol zvar. Čiara života vzniká spojením dvoch taviteľných materiálov a končí následným ochladením. Tvrdosť každého zvaru súvisí s plnohodnotným prežitím života, v ktorom nesmie chýbať láska, spolupatričnosť, sebanaplnenie a iné ľudské márnosti. Ak sa krivka zvaru pohne nesprávnym smerom, zostáva smrteľníkom už len možnosť želať si zázrak. A na želania neexistuje vhodnejšia chvíľa ako deň okrúhlych narodenín. Metod Gašpar je približne v polovici života. K spokojnosti mu stačia dve veci. Prvou je dobrý film. Prídeš, hovoríš, Don Corleone, dajte mi spravodlivosť. Ale neprichádzaš s pokorou. Ani ma len neoslovíš, krstný otec. Žiadam vás o spravodlivosť. To nie je spravodlivosť, veď tvoja dcéra stále žije. Koľko mám zaplatiť? Buonasera, buonasera. Čo som ti kedy urobil, že sa ku mne správaš takto pohrada? Keby si za mnou prišiel ako priateľ. Vypí to teraz, lebo to budeš mať zimné. A tou druhou je kus zdravej materinskej lásky. Do prase nejdeš? Dnes mám voľno. Ako ti to mám povedať, kamarát? Zváranie je umenie. Chce to cit, aj tvrdosť. Ale ten tvoj zvar je krehký. Urobil som to na porádek. Tak to si mal asi smolu. Hasta la vista, kamarát. Ateisti označia za smolu všetko. A ten deň možno nikdy nenastane, ťa aj ja požiadam. Máš voľno po celý život. No. Nastane. A teraz si to celé pokazila. Príjmi spravodlivosť ako dar k svadbe mojej. Metodovi v detstve chýbal vzor. Možno mu chýba doteraz. Jeho otec bol lovec búrok. Mal sen zachytiť guľový blesk. Tak som mu ho splnil. V procese vyrovnania sa so stratou blízkej osoby sa ľudia často utopia v nových koníčkoch. Niekedy z nich dokonca vznikne ambícia. Apollo dostáva na vyháku! Dobre sa to sledovalo. Páma, všetci sú prekvapení! A trénera nevieli utrať! Mám! Dokonca sa mu aj celkom darilo. Ale vtedy ma to nejako prestalo baviť. Robili sme, čo sme mohli. Menej sa už nedalo. Bol to skrátka nešťastný zásah. Ako nešťastný? Adriánka je tu. Donesla ti dúchod. Poď jej otvoriť. Nikam nejdem.
Nikam nejdem. Nikam nejdem. Nikam nejdem. Ale ideš! Čo máš také na robote? Len tu hníješ. Dívaj sa na ten bordel okolo seba. Otec sa musí úrne obracať. Skôr sa víri, jak v tornáde. Je tam niekto? V jeho živote som bol zodpovedný za veľa vecí. Ale za toto si môže sám. Zbabelec. Už by si jej mohol volať čo povedať. Čo? Hoci čo. Nebude mladucha večne. Posnaž sa! Lebo doteraz sa mi to oplatilo. Metod! Aká je šanca, že tatka trafí blesk? Že mi mäkkou rukavicou vypichnú oko? Že sa dojebe zvár na mesačnej robote a že ma buzerant z idúceho auta trafí presne do hlavy! Metod! Metod Gašpar! Aj. Niečo pre teba mám. Tu nám mi to podpíš, prosím ťa. Tu. Čudné meno. Ale vtipné. Ďakujem. Tak. Páči, rada som ťa videla. Si mi to skoro viedol. Čau. Že by jej už konečne niečo povedal. Adriana! To meno mi dal tátko. Aha. Tak to ti teda gratulujem. Asi som to už trochu prehnal. Doteraz sa ale slušne držal. Možno si predsa len zaslúžil odmenu. Nejaký malý zázrak. Jedno želanie. Jedno želanie. Možností má dosť. Musí si vybrať jednu. Uznávam, asi som mu to trochu skomplikoval. Verím v túto krajinu a svoj podnik som sa snažil viesť
Po našom, po slovensky, tak ako treba. Svojim psom som dával na ruku, aby nemuseli platiť príliš veľké odvody. Loboval som aj za gastráče, aby všetci hladom nepomreli. Iba som ako si zabudol utiahnuť obojky a oni si začali príliš dovolovať. Prišiel si z Čadce. Otvoril si živnosť. Dobre sa ti darilo. Kamaráta, ako som ja, si nepotreboval. Teraz prídeš ku mne domov v deň mojich narodenín a chceš odo mňa službu. Ale nemáš v sebe pokoru. Ani ma nenazveš krstným otcom. Don Gašpar, chcem len spravodlivosť. Ale to nie je spravodlivosť. Tvoj malý podnik ti vydržal. Chlapci ho celkom nevypálili. Koľko mám zaplatiť? Buonasera. Buonasera. Čo som ti urobil, že sa ku mne správaš takto pohrdavo? Keby si za mnou prišiel ako priateľ... Vypij ho teraz, bo za chvíľu bude zimné. A nehaj tak, mama. Do ryti. Kde som to prestal? Pri tom, ako sa k tebe správam pohľadavo. Čomu sa smejete? Čo je vám také smiešné? Marlon Brando je len jeden metód. Zapoj trocha fantázie. Takáto možnosť prichádza len raz za ľudský život. Aj to nie vždy. Box? Chceš prísť aj o druhé oko? V ľavom rohu sa nachádza Miky Plechovka, mladý žrebec, showman a miláčik publika. A ako ho poznáme, tak v zápase okrem úderov budú rozhodne lietať aj plechovky. Jeho súperom nie je nikto iný ako svetoznámy buldozer Metod Gašpar, ktorý práve oznámil svoj návrat. Rozhodcov zvon bije na poplach a zápas sa začína. Súperi sa púšťajú do seba ako hladné psy. Metod dostáva úder. Bez jedného oka je v podstate boxerský paraolimpionik. A na Metoda letí ďalší rýchly hák. A hneď za ním direkt. Ale počkať, karta sa otáča. Metod štartuje dopredu po súperovi ako rozúrený bík. Musí zasiahnuť aj rozhodca. Vyzerá to na čisté KO. Metod je plný očakávania. Stane sa z neho opäť šampión. Rozhodca začína odpočítavať. 9, 8... 7, za Mikým prichádza technická podpora. Metod ani rozhodca nechápu, čo sa deje. Publikum namiesto aplauzu dáva Metodovi palec nadol. Vyzerá to tak, že je na Mikyho strane. Priazeň davu býva prchavá. Miky hádže po Metodovi plechovku a odchádza preč z ringu aj s lacne vyzerajúcimi slečinkami. Tak toto bolo maximálne nešportové správanie. Diváci showmana Mikyho podporujú a ako sme spomenuli už na začiatku, okrem úderov budú v ringu lietať aj plechovky. Predpoveď počasia bola správna. Dámy a páni, Metod Gašpar utržil technický knockout od života samotného, ale nezostáva v tom úplne sám. Čo som ti hovoril? Box je už fakt pasé. Človeče, prečo ste vy ľudia takí nerozhodní? Niečo si jednoducho vyber. Niečo, na čom naozaj záleží.
Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Metod, veľa šťastia, zdravia. Všetko najlepšie. Fešák s vtipným menom. Ty si spomenula. Ako by som mohla zabudnúť? Si oslavenec? Som. A oslavenci predsa majú želania. Majú? A máš aj ty nejaké tajné želanie? No, keby len jedno. Paráda! Ešte! Poď! Tak! Super. Ako mi to ide? Super, je to pecka. Počúvaj, box je najlepšie kardio. Oveľa lepšie ako jazda na bicykli. Nie je dôležité dať 1000 úderov jedenkrát, ale jeden úder 1000 razy, chápeš? Bam, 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 bam. Zase trepeš 2 na 3 a dokopy nepovie nič. V boxe sú najdôležitejšie 3 veci. Direk, halak a zdvihak. Všetko ostatné je len kombinácia. Ako to viete? Vyrastala som na Kysuťa. A tam čo sa vám dialo? Ježišmaria, však ma tam všetci tlkli. Tak som sa dala na box, moja Dobre, zlata. že ste im dali všetci. Metod síce nechápe, čo sa deje, ale tento príbeh práve prešiel Bechdelovej testom. Test Bechdelovej je meradlom zastúpenia žien v kultúrnych dielach. Aby dielo test splnilo, musia v ňom figurovať aspoň 2 ženské postavy, ktoré spolu hovoria o niečom inom ako o mužovi. A kto by sa už len chcel baviť o Metódovi? Ideme. To je sila. Boha, pohni si, zhasne ti to. Čo čakáš, na 50-ku ďalší koláč? Alebo na 45-ku? Rovno kvôli tebe postavím pekáreň a budem ti ich posielať každý rok, nie? Robíš si zo mňa srandu? Nemému decku ani vlastná mater nerozumie. To bol on? A ty si mu... Stalo ti to za to? Neviem. Ale je to dobrý pocit.